Dobre, Viktor, veľká vďaka za prezentáciu mňa. Až taký brutálny nie som, ale určite, keď budete mať chuť, veľmi rád pomôžem, poradím, pokecám. Ja v prvom rade som tu dnes za organizáciu Dá sa to. Skúsim to dať tak akože tiež trošku pičovo startupov, lebo mám kratší čas. Ešte predtým, ako si teda prejdeme k tomu, ako prezentovať. Čiže Dá sa to. Dá sa to je vlastne, začnem takto, problémom. Problém dnešných študentov, dnešného Slovenska a edukácie je vlastne v tom, že keď si uvedomí, že 32 000 študentov ročne odíde zo Slovenska, to je lepšie, tak je to proste hrozivé číslo. A samozrejme veľká časť tých 32 000 je proste tých šikovných, tých ambicióznych a proste ten brain drain je neskutočný. A potom tu máme nejaké percentá nespokojnosti študentov, neistoty so svojou budúcnosťou, hľadaním práce a nejakým príležitostiam v regiónoch, v ktorých žijú. A teda my máme riešenie, Dá sa to, má ročný intenzívny program pre stredoškolákov, je to neformálne vzdelávanie, pričom sa zameriava na sebapoznanie, čiže každý študent si prejde množstvom workshopov na sebapoznanie a na rôzne mäkké soft skills, ktoré vlastne v dnešnej dobe sú veľmi využiteľné od nejakého design thinkingu, projekt managementu a proste nejakých startupových povedzme ako pitchovať a tak ďalej. Čiže má strašne veľké množstvo aj týchto workshopov počas celého roka. A vlastne tieto workshopy a to všetko, čo sa počas roka naučia, tak vedia využiť v praxi. Náš program má vlastne také 3 zložky. Prvou zložkou je teda projekt praxi v neziskovom sektore. Každý si prejde neziskovkou v regióne. Druhým je verejný sektor, čiže spolupracujeme so samosprávami, s mestami. A tretí sú práve firmy. Čiže že každý študent si prejde projektom v praxi v reálnej firme s reálnym problémom a teda snaží sa nájsť riešenie na nejakú reálny task. A v neposlednom rade dostane sa do skvelej komunity, ktorá dneska už počíta viac ako 350 alumni, 700 plus mentorov, lektorov a desiatky firiem, ktoré s nami v regiónoch spolupracujú. Takže to je tak trošku rozpísané, to, čo som práve teraz povedal. A okrem iného teda veľa diskusí, debát, prepojení, samostatných mentoringov, každý študent má vlastného mentora a zase infografika toho, čo som povedal. No a teda, aby ste mohli vidieť, že máme teda reálne všetky tieto workshopy, všetky aktivity robíme priamo v regiónoch, to je asi taká naša najväčšia výhoda. Momentálne pokrývame Trnavský, Trenčiansky a Košický kraj, kde máme naše pobočky a tento rok otvárame aj Žilinu, takže tieto príležitosti prídu do Žiliny. Marčela je náš koordinátor v Žilinskom kraji. A chceme... chceme aj týmto spôsobom poďakovať aj Bilenke, ktorá sa stala našim hlavným partnerom v kraji. Takže veľká vďaka. Takže ak ste študenti a máte chuť sa do niečoho podobného zapojiť, určite sa mi ozvite. Vieme o tom pokecať, prípadne nás nájdete na webe dasatoacademy.sk. Ak ste firmy, ktoré by sa radi zapojili a ktoré by chceli nahajrovať nejaký mladý talent, pracovať s mladými, pracovať v regiónoch a prípadne alebo proste len pomôcť a vidia v tom celom zmysel, tak budeme radi, určite sa vám tiež ozvite. No a ideme rozbehnúť Žilinu a proste dá sa to. Takže toľko za Dá sa to. A teda rovný jeden z projektov, ktoré sme s Leafom tiež založili, to len pre info. Dobre, a teda teraz tá hlavná časť programu, 6 tipov, ako urobiť dobrý pitch, ako povedzme presvedčiť porotu, ako sa ukázať v najlepšom svetle. Čiže, čo si dnes tak v stručnosti povieme, že ako urobiť možno taký dobre uchopiteľný a dosť príťažlivý deck, alebo teda prezentáciu. Potom je potrebné, alebo teda všetci, ako som si všimol, pracujete na nejakom deme, na ktorom ukážete, že čo ten váš produkt alebo služba dokáže. A teda ešte nejaké tipy k tomu, že ako to zlepšiť, ako viac zaujať porotu.
No, a čo sa týka teda nejakých hodnotiacich kritérií, treba myslieť na to, že veľmi podstatná vec je customer validation. Ja som si všimol, keď sme chodievali naprieč miestnosťami, že veľmi, veľmi všetci mentori prizvukovali, že myslíte určite na to, že ako zvalidovať vášho zákazníka, čiže vychádzať, ísť outdoor, pýtať sa svoje cieľovky, byť aktívny, mať niečo, čo vám proste uchopiteľne povie, že áno, o môj produkt, o moje riešenie má niekto záujem. Business model a market potential, samozrejme myslieť na to, že to, čo robíte, nemá byť úplne dobročinná činnosť, má to byť sustainable, má to v konečnom dôsledku generovať zisk ako každý jeden startup a zároveň si nejak dobre zmapovať trh, čiže kde je konkurencia, čo robí, ako to robí, čo robí zle, ako sa viem od nej naučiť a tak ďalej. A ďalším bodom teda samotná exekúcia a design. Čiže nech to vaše riešenie a teda vaša prezentácia má hlavu a petu, nech to nejako vyzerá, nech to má nejaký aspoň základný frontend a to je to. A celkovo proste ukázať demo, s ktorým ste prišli. No a v neposlednom rade určite nezabudnúť na to, že aký dojem zanecháte na porotu, lebo to je dôležité. Vy sa snažíte, keď chcete vyhrať teda tento hackathon, čo asi je jedna z priorít, tak vlastne mali by ste myslieť na to, že ako zaujať porotu. Takže toto je vaša porota. Veľmi dôležitá vec je uvedomiť si, kto to je, že koho by som vedel zaujať, ako by som vedel zaujať, čiže je veľmi fajn, keď kedykoľvek budete niečo prezentovať, pičovať a súťažiť v niečom, tak aspoň poznať štruktúru ľudí, ktorí vás budú hodnotiť. Čiže nejdem robiť teraz psychoanalýzu, ale myslím, že Jura Fervariovú z Bielenky poznáte. Dá sa celkom dobre vidieť aj v Jame Levovej, čiže asi viete, čo je to za človeka, aké má hodnoty, čo by ho zaujalo. Myslím si, že je to veľmi ostro biznisovo nastavený človek, veľmi dobrý marketingu, čiže možno dobre zmarketovať to vaše riešenie a ukázať jeho pridanú hodnotu. Potom Alžbeta Trančík, osobne ju zatiaľ nepoznám, dúfam, že poznáme. Superscale je vlastne firma, ktorá pracuje, je to v podstate herné štúdio, pracuje na vývoji hier, čiže predpokladám, že strategy and product bude veľmi silná aj technicky, technologicky a taktiež produktovo, čiže ju podľa mňa určite bude zaujímať, že v akom stave to vaše demo je, čo to má robiť a tak ďalej. Mišo Čonga, chcem sa mu len poďakovať, lebo sú to jeho slajdy. Ja som tu dnes náhradník, nie som Jaro Lupták, to ste si možno všimli. Mišo je skvelý človek, veľký odborník na venture capital, takže zase analýza vášho startupu, hlavne biznis potenciál v tomto prípade by som si možno nejako navnímal, že aké to má nejaké monetizačné modely, že čo ten váš produkt dokáže, aká je škálovateľnosť vášho produktu, aké sú revenue streams a tak ďalej. No a teda pán Grenčík, je to teda edukačná platforma, povedzme niečo ako my, ale tiež v konkrétnom regióne, takže verím, že jeho bude napríklad nerozprával som s ním, ale myslím, že ho bude zaujímať možno aj zloženie tímu, kto čo robí, aké sú skilly a tak ďalej. No a teda posledný člen poroty je vlastne domáci CPO, takže predpokladám, že firma, ktorá už 150 rokov robí hardware, software, zase bude sa veľmi, podľa môjho názoru, pozerať aj na produkt, ako to celé zvládnete a teda ako ho zaujmete tak celkovo. A myslím, že teda treba byť dobrý v odprezentovaní vašej celej prezentácie. Čiže potom veľmi dôležitá vec práve na nejaké pritiahnutie pozornosti je určite, že myslieť na tieto 4 body. Nech ten deck je proste krátky, ale úderný, nakoľko budete mať obmedzený čas. Netreba sa si veľmi zakecávať, treba byť proste k veci, možno viac k veci ako ja, proste byť veľmi úderný, poukázať na nejaké relevantné, že proste ukázať nejaké reálne príklady z praxe, kde môže byť to vaše riešenie využité, byť fakt akože taký príkladový v tom celom. Samozrejme, zjednodušiť, nech tie slajdy nie sú proste rozpísané, nech je to veľmi akože krátke, úderné, majte tam proste niečo, čo zaujme pozornosť v tej chvíli a vy to potom viete dodatočne možno obkecať. A
A teda určite aj byť taký, že už je to podobné, ale že dávať dobré príklady, proste vedieť, aby si to vlastne to vaše riešenie vedel nejak zvizualizovať každý člen poroty. Proste nebuďte možno až úplne technickí, že myslíte na to, že proste v porote sú fakt aj biznisoví ľudia, čo pozerajú na čísla a tak ďalej. Čiže hovorte určite aj o číslach. Čo sa týka potom nejakého takého, že úderného úvodu, určite, že nebuďte, skúste udržať nejakú štruktúru, že proste problém, riešenie, pričom problém je super, keď dáte také úderný, že fakt akože ukážete, ako veľmi ten problém tlačí v topánke vášho potenciálneho klienta. Čiže že ten problém by mal byť fakt uchopiteľný a v ideálnom prípade na ten problém by mal by byť zavalidovaný nejakým prieskumom trhu, že fakt je niekto ochotný za tento váš problém zaplatiť v ideálnom prípade a byť teda zase, opakujem sa, ale veľmi úderný, hovoriť v číslach, hovoriť proste o potrebe a byť taký energický na tom pódiu. Ako bolo spomenuté, veľmi prioritizované, ak máte vo vašej prezentácii nejaké grafy, čísla, ľudia radi pozerajú na obrázky, na nejaké infografiky, vizualizácie, to vždy pomáha. Potom určite myslíte na to, že dávajte si úplne základné otázky, že prečo, ako to urobiť. Skúste sa akože pýtať úplne jednoducho, ako keby ste vysvetľovali váš produkt a vaše riešenie vlastnému 5-ročnému synovi, povedzme. A teda určite nebullshitujte, hovorte priamo, investori, nikto nemá rád, keď niekto príliš zavádza, ale treba byť úprimný v tom, čo ste urobili a teda choďte do terénu, určite choďte do terénu a teda taká možno ešte taká rada na to, že ako odprezentovať priamo v priestore, že určite, že je dobre sa napríklad postaviť na to miesto, že aby ste teraz neprišli a prvýkrát, keď to budete prezentovať, budete zrazu prekvapení, že koľko tu je ľudí, aká to je veľká miestnosť, čiže skúste sa tu postaviť, vyskúšať si to, ja neviem, kľudne len pred vašimi členmi vášho tímu. Skúste si to určite odstopovať, myslíte na to, že máte obmedzený čas. Ja len poprosím organizátorov, ten čas je asi daný. Daniel, prosím ťa, ten čas na pitch je... Ale prezentácie budú 4 plus 2, to znamená, že 4 minúty prezentácia a 2 minúty alebo 3 minúty Q&A od poroty. Niečo. A potom si môžeme dať ešte, že otázky, aké máte. Dobre. Ideálne, keď si to aspoň raz zbehnete predtým. Tak, ďakujem. Čiže skúste si to povedzme rozdeliť do slajdov, za každý slajd si povedzte, že mám toľko a toľko sekúnd a skúste fakt sa do toho vtesnať, lebo predpokladám, že porota bude náročná a veľmi striktná, čo sa týka času. A teda určite si vyskúšajte povedzme tú prezentáciu, aj keď si myslím, že ju budete asi posielať, že nech to všetko funguje, aby ste sa ešte nevystresovali z toho, že niečo proste nejde a nejde mi video a je to dostatočne hlasné, keď chcem niečo povedzme pustiť z mikrofónov a tak ďalej, čiže možno s technickým personálom sa len skúste akože nejak zladiť a opýtať sa. No a to je to. Fakt akože buďte, a nebojte sa, určite niečo pokaziť, niečo stratiť, fakt dajte do toho všetko a všetku energiu. Takže vlastne možno také záverečné body, na čo fakt aktívne myslieť, že urobiť čo najkvalitnejší deck v zmysle fakt grafiky, údernosti, čísel, biznis modelu a tak ďalej. Určite by to malo obsahovať teda to vaše demo, ale všimol som si, že asi v každom týme máte nejakých technikov, nejakých backendiakov, čiže proste ukážte reálne vaše demo. Ako takto určite si to vyskúšajte, aby ste to nemali blbý pocit, že to zrazu pre všetkými nejde, čiže nech to je hoci krátke, ale nech to funguje. Poznať audienciu a teda tak vašich poslucháčov ako porotu, čiže to sme si už povedali, vedieť, čo asi na nich platí, aspoň tak akože predpokladať. Pochopiť to celé, byť veľmi úderný a hlavne v úvode popísať ten problém fakt akoby
vo veľkom a dosť dramaticky, aby ľudia pochopili, že to vaše riešenie je niečo, o čo by mohlo byť v budúcnosti záujem. Kľudne tam dajte do toho nejaký storytelling, rozprávať, ako ste sa k tomu dostali, aký ste tým, určite nezabudnite tým, ktorý na tom robíte, aké máte skilly a tak ďalej. A ukončite to tiež vo veľkom štýle. Lebo takto, ako si len keď sa vžijete do akoby do toho porodcu, tak má pred sebou proste 16 projektov, všetkých treba dopytovať, koncentrácia proste klesá po určitých minútach, čiže myslíte prosím na to, že preto treba byť veľmi úderný a ideálne zapamätateľný pre porodcov. A teda možno posledný slajdík, povedal by som, že také body, ktoré by asi tá prezentácia bolo fajn, keby obsahovala, čiže od proste vášho problému riešenia, marketu, vášho trhu, ktorý idete obsadzovať, určite analýza konkurencie, kto je vaša priama, nepriama konkurencia, takže od nej sa viete strašne veľa naučiť. Potom určite nejaká škálovateľnosť, aká je vaša výhoda USPčko, čiže čom ste fakt lepší, prečo by si práve vás mal váš zákazník vybrať a nie tú konkurenciu. No určite povedzte o tíme, lebo tým je strašne dôležitý, proste investuje sa v prvých stageoch hlavne do tímu, nie do myšlienky, ale do tímu, čiže určite ukážte sa, kto ste, čo robíte, čo je vaša pasia, aké máte skilly a tak ďalej. A nezabudnite určite na business model, proste ako idete monetizovať, prečo si sa takto rozhodli, ideálne, že aké sú iné možnosti monetizácie, nejaké možnosti škálovania. No a ideálne možno aj nejakú go-to-market strategy, že ako plánujete ten trh osloviť, ako idete vašim produktom pokryť trh, ktorý idete cieliť. No a demo. Čiže to je asi zhruba všetko. Kľudne sa prosím pýtajte, ak máte akékoľvek otázky, buď takto verejne, alebo potom niekde v priestore. Má niekto nejakú otázku? Fiore, doma. Super. Tak to bolo asi relatívne jasné. Super, veľká vďaka. Tak držím palce a makajte na tom. Čaute.